Ďalšia tohtoročná novinka od Hondy – Maxi Scooter SVT 400. Ako na všetkých Maxoch, aj tu ide hlavne o pohodlie, no určite nesmieme zabudnúť ani na dizajn. Oproti iným značkám SVTčko v množstve a hlavne priestrannosti odkladacích priestorov určite nezaostáva. Jazdec má k dispozícii pod riadítkami dve odkladacie priehradky na mobil, prípadne iné drobnosti, z ktorých je jedna uzamykateľná, čo niektorým protivníkom chýba aj u vyšších tried. Priestor pod sedlom je taký obrovský, že si musíte dávať pozor, aby ste do tej jamy nespadli. V pohode uschová výstroj jazdca, dve integrály a v našom prípade aj kapsu od kamery či dokonca statív. Otvor nádrže je schovaný pod plastovým krytom medzi nohami jazdca. Ako sme už vraveli, hrá sa na pohodlie a toho má táto Honda na rozdávanie. Sedlo je dvojdielne s opierkou pre jazdca aj spolujazdca, ktorého stúpačky sú do SVT krásne zapustené. Ak teda nikoho neveziete, jednoducho ich zaklopíte. SVT držia v medziach zákonov kotúčové brzdy, vpredu jednokotúčová Nissin s trojpiestíkovým strmeňom, zatiaľ čo vzadu bohato stačí dvojpiestík od rovnakej značky. Noc vás bude chytať na cestách často. Nie preto, že by krídlo nestíhalo, veď jeho maximálka je tesne pod číslom 160, ale jednoducho na tomto stroji sa vám domov nechce. Dvojica svetiel funguje, povedzme, chválitebne, podsvietenie prístrojovky je fajn a zvuk upozorňujúci na blikanie smeroviek berieme ako raritku. SVT je veľmi pohodlná a na svoju kategóriu aj rýchla motorka. Spotrebu sme dotiahli na 5 litrov, je ale pravdepodobné, že sa budete voziť za menej. My sme týždeň lietali mimo zákon. Kladne hodnotíme aj dizajn, ochranu pred vetrom a v neposlednom rade kapacitu odkladacích priestorov.